Obchodná akadémia v Dolnom Kubíne je stredná odborná škola ekonomického zamerania, ktorá poskytuje stredné odborné vzdelanie 600 žiakom vo veku od 15 do 19 rokov. Predmety, ktoré sa na škole vyučujú, sú zamerané najmä na ekonomiku a podnikanie. Neoddeliteľnou súčasťou školského kurikula je aj rozvojové vzdelávanie, v rámci ktorého je zhrnuté aj učenie o miléniových rozvojových cieľoch. Aby boli učitelia pripravení tieto témy do kurikula zavádzať, venuje škola veľkú pozornosť aj ich vzdelávaniu. Vzdelávanie prebieha najmä zážitkovou formou, kde sa učitelia stávajú žiakmi a sami realizujú a prežívajú aktivity, ktoré budú neskôr so žiakmi na svojich vyučujúcich hodinách využívať. Učitelia tieto aktivity vítajú a o takýto spôsob vzdelávania majú veľký záujem. Témy rozvojového vzdelávania využívajú naši učitelia na rôznych predmetoch. Jedným z predmetov je aj hospodárska geografia, v rámci ktorej žiaci skúmali cestu kávy od producentov až na náš stôl. Okrem vzdialenosti, ktorú musí káva prekonať a vplyvu tejto cesty na životné prostredie, sa žiaci zaoberali aj tému vzájomného prepojenia s ľuďmi z opačného konca sveta a nespravodlivými svetovými obchodnými pravidlami. Na hodinách ekonomiky sa žiaci zaoberajú témou chudoby, jej príčinami a dôsledkami, ako aj možnými riešeniami. Na priblíženie reálnej skutočnosti v krajinách chudobného juhu využívame rôzne dokumentárne filmy. Na rozbor príčin, dôsledkov a riešení problému žiaci využívajú rôzne formy myšlienkových máp. Stromový diagram, reťazec príčin, reťazec dôsledkov. Učenie o miléniových rozvojových cieľoch sa okrem jednotlivých vyučovacích predmetov stalo súčasťou aj celoškolských aktivít. Takto prebiehal Deň ľudských práv na našej škole. Po predstavení MDG s vyučujúcim si žiaci prichystali zážitkové aktivity. Podobne ako žiaci mohli vidieť v dokumente z afrických slamov, sami si vyrobili futbalové lopty z použitých plastových tašiek, s ktorými si potom zahrali futbal. S témou svetového obchodu sa žiaci stretávajú na hodinách ekonomiky a hospodárskej geografie. Na zážitkovej aktivite To nie je spravodlivé žiaci zistili, čo všetko ovplyvňuje pestovanie kakaových bôbov a život farmárov a aké výhody pre farmárov prináša program Fair Trade. Nie všetky deti majú rovnaké možnosti vzdelávať sa a dosiahnuť svoj životný cieľ. Na aktivite Nerovnaké možnosti si žiaci uvedomili, ako možnosti a vonkajšie okolnosti v živote jednotlivca ovplyvňujú dosahovanie jeho cieľov.
Veľa dokumentov, ktoré so žiakmi pozeráme, sa venuje detskej práci. Pri aktivitách žiaci postupne zisťujú, že možno práve to, čo majú oblečené alebo obuté, vyrobili deti v niektorej z ázijských krajín. V aktivite Džínsy a obchody potu sa žiaci snažili vžiť do role ťažko pracujúcich detí a mali možnosť skúsiť zlé zaobchádzanie zo strany zamestnávateľov. Aj keď aktivita vyzerala ako zábavná, v reflexii žiaci vyjadrovali svoje negatívne pocity z práce v ťažkých podmienkach a pod nátlakom. V procese učenia o MDGs je veľmi významným prvkom projekt Twin School. Na projekte participujeme od jeho začiatku a stal sa dôležitou súčasťou nášho školského života. Projekt sa v ňom premieta v niekoľkých rovinách. Prvou celoškolskou projektovou aktivitou bol Afgánsky deň, na ktorom sa podieľali žiaci celej školy. V rámci tohto dňa sa zoznámili s projektom, s Afganistanom, jeho históriou aj súčasnosťou. Život v Afganistane nám priblížili cez videokonferenciu aj žiaci z našej partnerskej školy Yusuf Khel z provincie Paktika. Na záver sme ochutnali zelený afgánsky čaj a typický chlieb nán. Prostredníctvom hry Hady a rebríky žiaci našej školy prežívali životné príbehy ich afgánskych priateľov. Projekt Twin School nie je len o zážitkovom učení a spoznávaní krajiny a jej obyvateľov, ale aj o praktických činoch našich žiakov a učiteľov. Rozvojové vzdelávanie v praxi zažili naši žiaci aj pri výrobe učebných pomôcok pre partnerskú školu v Afganistane. Učiteľ našej školy Jan Andris sa zúčastnil študijnej cesty do Afganistanu, kde spolu s ďalšími kolegami Zuzanou Peternaj a Andrejom Nájovským viedli interaktívne workshopy pre afgánskych učiteľov a žiakov. Naším afgánskym priateľom odovzdali darčeky a učebné pomôcky, ktoré vyrobili žiaci našej školy. Na škole sme uskutočnili tiež dobročinnú vianočnú burzu. Žiaci predávali vlastnoručne vyrobené produkty a z výťažku z predaja sme pre našu partnerskú školu zakúpili učebnice a odbornú literatúru. Rozvojové vzdelávanie na našej škole, ktoré je začlenené do formálneho vzdelávania, sa snažíme uplatňovať aj neformálnymi zážitkovými metódami. O svojich zážitkoch a skúsenostiach zo študijnej cesty do Afganistanu informoval Jan Andris našich žiakov v tradičnom afgánskom oblečení a odpovedal na ich zvedavé otázky. Na výučbu rozvojového vzdelávania používame aj autorský dokumentárny film o Afganistane, ktorý je dielom nášho učiteľa Jána Andrisa. Zobrazuje jeho zážitky a skúsenosti zo študijnej cesty do Afganistanu. Šíriť myšlienky MDGs a projektu Twin School sa snažíme aj mimo našej školy medzi ostatných žiakov a obyvateľov mesta Dolný Kubín.
Pri návšteve afgánskych hostí Kamily a Žana Agu v našom meste sme zorganizovali afgánsky deň pre žiakov všetkých mestských škôl, stretnutie s obyvateľmi mesta, výstavu fotografií zo študijnej cesty v Afganistane. A čo prináša projekt a rozvojové vzdelávanie samotným žiakom? Pre mňa to malo veľmi osobný význam, pretože som sa naučila veľmi veľa o ostatných kultúrách, o ľuďoch v Afganistane a taktiež možno o ľuďoch, ktorí žijú na Slovensku a nie sú zo Slovenska. A možno to zrušilo určité predsudky, ktoré som mala, a taktiež si myslím, že to bolo dobré kvôli tomu, že som si začala vážiť to, čo mám ja a čo ostatní ľudia nemajú. No tak som veľmi rada, že naša škola realizuje takéto projekty, v ktorých som ja a aj moji spolužiaci mohli spoznať kultúru iných národností. Veľmi sa mi páčilo, keď som videla, akí sú napríklad Afgánci pohostinní, aj napriek tomu, v akých chudobných podmienkach tam žijú. Som spoznala inú národnostnú menšinu, inú kultúru. Mala som možnosť ochutnanie afgánskych chlieb a afgánsky čaj, ktorý mi veľmi chutil, a do budúcna určite by som sa chcela viac týmto zaoberať. Ja osobne si myslím, že je veľmi dobré, že sa školy zapájajú aj do takýchto projektov, kde vlastne ukazujú žiakom novú mentalitu a správanie sa ostatných ľudí na celom našom svete, nielen našich blízkych, a vlastne si uvedomuje možno aj to, že nie pre každého sú niektoré priority rovnaké. Tu som sa dozvedela veľa nových vecí, zmenila som pohľad na všeobecne krajiny tretej krajiny. Som rada, že naša škola sa angažuje do týchto rôznych projektov, aj takáto akčná, pretože práve kvôli tomu som mohla spoznať iné národnostné menšiny a odstránila som všetky moje predsudky, ktoré som predtým možno mala. Nadviazala som nové priateľstvá a doteraz s tými ľuďmi komunikujem, takže som veľmi rada, že mi túto škola umožnila. Mne tento projekt dal veľmi veľa, aspoň osobne ma povzbudil. Naučila som sa niečo o nových kultúrach, o živote v iných krajinách, o ich náboženstvách, vierovyznaniach, o ich životných podmienkach, o ich životných príležitostiach a o ich cieľoch. Tak ja som si z toho projektu hlavne odniesla to, že sa teraz na seba pozerám úplne inak a vážim si tie veci, čo mám, lebo som prišla na to, že aj iní ľudia sú na svete, ktorí majú menej, a vážia si